Takže priatelia, zdravím vás. Taký krátky úvod k tomuto videjku bude, že som sa vybral na víkend k vode. Za týždeň nás čakajú jedny preteky, tak si idem trošku potrénovať, poskúšať nejaké návnady, nejaké nástrahy, ako budú fungovať. Keďže je začiatok mája, takže lov je do polnoci, potom od 4 ráno. Uvidíme, ako to bude cez deň a uvidíme, ako to bude potom nejako v noci. Momentálne jedine také, čo mi trošičku prekáža na tejto vode, je napadané strašne veľa topolu, strašne veľa toho páperia, tak uvidíme, či sa rybky budú zdržovať niekde pri hladine, či to budú žrať, alebo potom ich stiahneme aj krmením dole. Teším sa na tento víkend, uvidím, čo nám prinesie. Počasie má byť priaznivé, nemá byť nejaký dážď už. Hlásia tam síce na nedeľu nejakú búrku, ale myslím si, že to už budem zbalený. Nemá byť žiadny silný vietor, takže teším sa, držte palce. Nesmieme zabudnúť aj na pána vodníka a trošku mu dať. Aby sa darilo. Tak, pán vodník, na zdravičko. Takže kontakt s rybou zatiaľ žiadny. Trošičku sa nám tu zasa rozsnežili topoly, alebo topole. To vidíte aktuálne, čo je na vode. Tak uvidíme, ako budeme bojovať. Takže máme druhý deň po obede, nejaké 4 hodiny. Zmenilo sa nám počasie, začalo nám trošku pršať, trošku sa blízka, tak uvidíme, čo nám prinesie, aké počasie tam tá búrka a čo nám to spraví s rybami. Za celý deň v podstate bol len jeden nejaký kaprík 50 cm. Nehal som jednu udicu na boilies a druhú udicu sa chcem hrať, šroda, kukurica. Takže uvidíme. Hlavne som zvedavý, čo sa stane teraz s rybami, keby sa aj viac rozpršalo. Krásny lišček. Tak nám zabral okolo 3/4 na 12. Pomáha rýchlo do vodičky a chystať sa spínkať. Teším sa. Konečne prvá ryba na boilies. Paráda. Takže priatelia, máme tu koniec tejto víkendovej rybačky a keďže som zase zabudol natočiť nejaké ukončenie toho všetkého, tak to ešte takto cestou zhrniem. Takže mám za sebou 2 dní v podstate a 2 noci. Čo sa týka rýb, tak skončili sme pri čísle 3. Aj keď teda 2 ryby boli nejakých 50 cm, tretia ryba bola
62 cm. Fotečky ste videli, tie som vám tam dal predtým. Hlavne som si chcel poskúšať nejaké veci ešte, lebo budúci víkend nás čaká tu na tomto štrkovisku alebo na tejto vode jeden znova taký 3-dňový kaprový pretek. Tak som si chcel poskúšať nejaké veci, čo pôjde, akú stratégiu možno zvolím, alebo na čo sa trošku viac zamerám alebo nezamerám. Takže, ale ja som celkovo spokojný, aj hlavne teda tomu, že bola dobrá partia. Prišiel tam aj kamarát už v piatok, tak sme boli v podstate všetci, alebo teda tak sme boli na tom jednom brehu spolu. Takže ešte raz za mňa hodnotím akciu pozitívne a verím, že preteky sa podarí ďaleko viac rýb chytiť, ako som nachytal v podstate tento víkend. Takže teším sa a ďakujem za pozeranie, prípadne za odbery. Čaute.